Naše zariadenie starostlivosti o deti do 3 rokov veku sa nachádza na ulici Jilemnického 2, Spišská Nová Ves. Toto zariadenie vzniklo spojením prevádzok na ulici Nejedlého a na sídlisku Západ. Fungujeme tu už 4. rok. Cieľom nášho zariadenia je vytvoriť pre najmenšie deti bezpečné, podnetné a láskavé prostredie, kde sa môžu rozvíjať vlastným tempom. Kladieme dôraz na individuálny prístup ku každému dieťaťu a snažíme sa spájať nielen starostlivosť, ale aj hru a učenie prirodzeným spôsobom. Ako vidíte, jednou z možností, ktorú deťom ponúkame, je dopravné ihrisko, na ktorom si môžu vyskúšať jazdu na detských odrážadlách. Okrem bežných hier učíme deti aj básničky, spievame, chodíme na prechádzky, máme rôzne akcie, Mikuláša, karneval, detské oslavy. Maľovala pani jeseň farbičkami listy. Máme tím kvalifikovaných, skúsených a empatických opatrovateliek, ktoré vytvárajú príjemné prostredie pre deti. Našou odmenou je, keď vidíme, že deti prichádzajú do jazdy s úsmevom. V zariadení je zabezpečené celodenné stravovanie a pitný režim pre deti. Prevádzková doba nášho zariadenia je od 6:30 do 16:30. Na každom poschodí sa nachádza trieda, ktorá má vlastnú šatňu, umývareň z WC, triedu, spálňu a jedáleň. Jednou z výhod našich jasiel je aj to, že zabezpečujeme oblečenie pre deti vo vnútri, ale aj počas pobytu von. Snažíme sa týmto krokom odbremeniť rodičov od častého prania. Do detských jaslí sa môžu deti prihlásiť počas celého školského roka. Momentálne máme ešte voľné miesta. V prípade záujmu nás rodičia môžu kontaktovať telefonicky alebo e-mailom.